Nikam sa nedostaneme. Ja som vám dosť do reči neskočil. Takže prosím vás, naozaj, pozrite sa do zrkadla, niekedy pomáha. Dobre, pán Marek, tak poďme. Dovládnuť aj do roku 27 a potom pokračovať v práci pre ľudí, aby sa presne k moci nedostal zlepenec Šimečka, Gréling, Matovič a Majerský, ktorí naozaj by... To sa ukáže vo voľbách. Presne tak. A my chceme ľuďom dať jasne povedať, že vyberte si. Buď budete mať poslankyne Juríkové, ktoré budú riešiť výšivky na sakách a budú riešiť zahraničné rezolúcie, Brusel a neviem čo, všetko to bude ich téma, alebo budete mať ľudí, ktorí sa budú starať o to, aby mali občania vodovody, kanalizácie, aby sa opravovali nemocnice a podobne. A viete, ak ľudia chcú političky a politikov, ktorí budú chodiť do relácií, minule ste tu boli s mojou vytlačenou fotkou, dnes ste si vytlačili status môjho kolegu. Keď chcete takýchto politikov zo sociálnych sietí, nech sa páči. Ja takúto politiku odmietam. Povedal internetový troll, že teda ja chodím takto pripravená do relácií. Opäť urážka. Ale viete, mne táto ďalšia vládna kríza len pripomína to, že jediným motom tejto vlády je kšefty s peniazmi aj s flekmi. Toto je skutočne jediné, čo predstaviteľov tejto vlády zaujíma a ja už len čakám, kedy opäť si vyhlásia nejaké platené voľno na to, aby sa vysporiadali s tým, že kto chce akú funkciu a kto pôjde na aké ministerstvo, tak ako to bolo v prípade, keď mali vnútrostranické problémy práve v strane Hlas. Je už také úsmevné, keď poslankyňa zo strany, ktorej líder je známy tým, že jeho rodina rabuje európske a štátne fondy sprava zľava, ide niečo rozprávať o kšeftoch. Je to ich retorika. Opäť vidíte, nič vecné. Pani poslankyňa Jurík ma tu nazvala internetovým trolom. No tak nech sa páči, pani poslankyňa Jurík. Ja by som vám vedel dať toľko prívlasku, ale nebudem to robiť. Neznížim sa na vašu nízku úroveň sociálnych sietí a vám vytlačených statusov a podobne. Toto ja robiť nebudem. Viete, máme tu teraz sťažnosti pána Šalitroša. Šimečková matka nie je nad zákonom, tak ako nie je nad zákonom Šalitroš, tak ako nie je nad zákonom Bartek, ani Šutaj-Eštok, ani nikto v tejto republike. Nech platí prezumpcia neviny. Ako sa najedia ľudia z toho, že Peter Pellegrini ako prezident obeduje s fašistami. A preto odmietli europoslanci za progresívne Slovensko tento obed. Konkrétne Filip Kufa, no ja neviem, že či môže byť aj horší minister životného prostredia, ako je aktuálne Tomáš Taraba. Každopádne my máme za to, že by to mal byť človek, ktorý je odborný, ktorý jednoducho bude pracovať pre to životné prostredie a nie proti nemu. A nemyslím si, že Filip Kufa toto spĺňa.